Predmetom nasledujúcej prezentácie bude charakteristika osobnosti podnikateľa. V rámci istého prieskumu sa sledovala verejná mienka o podnikateľoch. Z výsledkov vyplynulo, že medzi ľuďmi kolujú mnohé mýty o podnikateľoch, ale aj o samotnom podnikaní. Mnohí majú predstavu, že podnikateľ má veľa peňazí, že zarába na svojich zamestnancoch, že nemusí nič robiť a predsa rýchlo bohatne. Sú v skutočnosti podnikateľia naozaj takí, alebo tieto vžité predstavy nemajú s realitou nič spoločné? V najbližších minútach sa dozviete, aké vlastnosti by u vás nemali chýbať, ak plánujete začať podnikať. Dá sa povedať, že zásadný rozdiel, ktorým sa podnikatelia odlišujú od nepodnikateľov, je postoj v myslení a v tom, že nielenže veria svojim snom, ale pracujú na tom, aby sa ich sny premenili na realitu. Mnohí z vás na podnikanie láka skutočnosť, že sa budete slobodne rozhodovať o svojom pracovnom a voľnom čase, že budete mať šancu presadzovať svoje vlastné nápady a získate možnosť dosiahnuť úspech. Nezabúdajte, že viesť firmu nie je jednoduché, obzvlášť v prípade začínajúceho podnikateľa. Nie každý je schopný chopiť sa iniciatívy, prebrať zodpovednosť za svoje konanie a o samostatnica. Podnikateľ musí mať seba disciplínu, musí ísť neustále za svojim cieľom, objavuje nové príležitosti na podnikanie, získava informácie o nových trendoch na trhu či zmenách v zákonoch a mal by byť komunikatívny, pretože len vďaka dobrej komunikácii so svojimi zákazníkmi, obchodnými partnermi a ostatnými podnikateľmi získava potrebnú spätnú väzbu. Vo svete existujú firmy, ktoré vznikli bez odborných vedomostí svojho zakladateľa, kedy na začiatie podnikania stačil geniálny nápad. Takýchto firiem je však minimum. Bez ohľadu na to, či chcete vyrábať výrobok alebo poskytovať službu, mali by ste rozumieť tomu, čo robíte. Ideálne je, ak nejaký čas, napríklad rok 2, pôsobíte v odbore, v ktorom sa chystáte robiť biznis. Potom dokážete lepšie poznať zákazníkov a samotný trh, viete lepšie motivovať spolupracovníkov a odhadnúť budúce príležitosti a hrozby. Podľa prieskumov asi 45% malých podnikateľov nevydrží podnikať viac ako 2 roky. Jednou z hlavných príčin neúspechu je, že majú nedostatočné vedomosti v oblasti, v ktorej pôsobia. Odbornosť však sama o sebe nestačí. Váš produkt či služba môže mať vysokú kvalitu, tu ale musíte vedieť predať zákazníkovi, no rozhodne nie za akúkoľvek cenu. Šikovný webdesigner nebude úspešný, ak bude požadovať za svoje služby minimálnu odmenu, ktorá horko ťažko pokrie jeho náklady. Ak pociťujete handicap v tejto oblasti, je dôležité čo najrychlejšie ho odstrániť. Našťastie mnohé veci z oblasti obchodu a predaja sa dajú naučiť. Každý podnikateľ by sa mal rozumieť financiám, účtovníctvu a daniam. Netvrdíme, že máte vedieť detaily, ale mnoho podnikateľov zlyháva práve v tejto oblasti, pretože nedokážu robiť kvalifikované rozhodnutia. Aj tu sa dá mnohé dobehnúť s delávaním či zháňaním informácií na internete napríklad týmito videoprezentáciami alebo na stránke podnikajte.sk. Aj keď nemusíte byť práve rodený podnikateľ alebo podnikateľka, niektoré základné osobnostné predpoklady by ste predsa len mali splňať. Trpezlivo a vytrvalo nasledujte svoj cieľ. Podnikateľ by mal byť pohotový, flexibilný, pozorný a kreatívny, aby sa dokázal rýchlo prispôsobiť meniacim sa podmienkam na trhu. Nebojte sa riskovať, už naši predkovia vedeli, že risk býva spojený so ziskom. Rozhodne sa ale vyvarujte bezhlavému riskovaniu. Mali by ste dokázať viesť ľudí, pretože sami z pravidla na všetko stačiť nebudete a dobrý tým ľudí je základom každého úspešného biznisu. Podnikateľ musí byť vytrvalý, trpezlivý a odhodlaný úspieť. Zlé začiatky podnikania bývajú veľmi náročné. Množstvo podnikateľov sa po zlom štarte muselo pozbierať a začať úplne od znova. To dokáže podnikateľ iba vtedy, ak má potrebné sebavedomie. Každý podnikateľ vie, že úspech dosiahne v oblasti, ktorá ho niečím priťahuje. Niektorá dúči, niektorá dvarí, niekto niektor má rád matematiku a podobne. Dôvodom je nasadenie, za kým sa do týchto vecí púšťa. V tejto oblasti má oveľa hlbšie vedomosti a oveľa viac sa zaujíma o trendy a podobne. Všetci máme nejaké silné a slabé stránky. Úspech dosiahnete iba vtedy, ak sa zameriate na oblasti, ktoré vám idú najlepšie. Ak ste dobrí v obchodovaní, tak sa venujte obchodovaniu a na účtovníctvo, personalistiku a ostatné oblasti si nájdete poradcu. Vyhľadaním odborníka sa aj zo slabých stránok vášho podnikania stanú silné. Nikdy nezačínajte niečo, ak sa dopredu zdáte. Plánujte, ako môžete dosiahnuť svoj cieľ. Je potrebné, aby vaša každodenná činnosť smerovala k naplneniu vášho cieľa. Podnikateľ tvrdo pracuje. Väčšina úspešných podnikateľov v začiatkoch podnikania pracovala viac ako 60 hodín týždenne. Podnikateľ má vôľu učiť sa. Je mnoho podnikateľov, ktorí nemajú žiaden titul, no vôľa učiť sa a neustále sa zdokonaľovať v oblasti svojho podnikania výraznou mierou prispela k ich úspechu. Dbajte na to, aby ste vždy dotiahli veci do konca. Úspešný podnikateľ je natoľko disciplinovaný, že ak treba prácu dokončiť, je jedno, či ho baví alebo nedokončí ju. Budujte si sieť kontaktov, tzv. networking. Vybudovanie kvalitných vzťahov vám značne uľahčí prácu a zvyší vašu produktivitu. Podnikateľ často potrebuje informácie, ktoré nie sú bežne dostupné a networking je prostriedkom, ako sa k týmto informáciám dostať. Nezabudnite, že pri budovaní vzťahov je dôležitá ich kvalita, a nie kvantita. Pomôcť vám v tomto smere môžu rôzne podnikateľské združenia, napríklad Združenie mladých podnikateľov Slovenska. Nechceli by sme vo vás vyvolávať dojem, že úspešní podnikatelia budete iba vtedy, ak ste samostatní, ctižiadostiví, riskujúci odborníci s obchodným duchom a mimoriadnými ekonomickými znalosťami. Mali by ste však už pred vstupom do podnikania poznať vaše silné a slabé stránky a byť pokiaľ možno čo najlepšie pripravení na všetko, s čím sa podnikatelia či už denodenie alebo z času na čas potýkajú. Takže ak ste osoba, ktorá je motivovaná nezávislosťou, kreativitou a osobným rastom viac ako bezpečným zamestnaneckého platu, podnikanie je pre vás tá správna voľba. Ďalšie zaujímavé informácie a cenné rady k začiatku podnikania nájdete v našich videoprezentáciách, ale aj napríklad na stránke www.podnikajte.sk. Pozrite si napríklad, čo si o svojom úspechu myslia iní podnikatelia, čo považujú za kľúčové faktory svojho úspechu. Tak čo? Kročíte do dverí, za ktorými sa skrýva istota v podobe zamestnania alebo sloboda v podobe podnikania.